Súkromie si prísne strážia, no my sme zistili, ako to medzi Janom Koleníkom a Táňou Pavhofovou naozaj je. Trávia spolu dokonca aj voľný čas. Pavhofová, Koleník. Dve zvučné herecké mená, ktoré majú k sebe naozaj veľmi blízko. Tu ozajstnú partnerskú lásku však za tým nehľadajte. Ja sa povedať, že vy dva tak najviac rozumiete z takých tých hereckých kolegov, ktorých máte aj v divadle, aj vo filmoch, aj v seriáloch? Neviem, prečo to takto často kombinujú, ale s Táničkou hrám teda veľa aj v divadle a ja to beriem jak brato-sesterský vzťah. My sa už tak poznáme a je nám spolu dobré. Obaja herci vedia o sebe všetko. Ich blízky vzťah začal už na vysokej škole. My sme dokonca boli v jednom čase aj na škole spolu. Sice Tánička bola tretiačka, ja som bol štvrták, ale poznáme sa už odvtedy. Ja to nevidím zvonka, ale takto to hlavne cítim, že nám to ladí. Rovnako pekne o Janovi rozpráva aj charizmatická herečka. Je môj úplne že blízky priateľ, naozaj parťák, milovaný kolega. Sme spolu už roky v divadle a spolu takto pracujeme, takže keď je možnosť tráviť spolu čas, či už po súkromnej alebo pracovnej linke, tak ja som vždy strašne rada. Obaja herci sa častokrát na placi stretávajú ako partneri a majú naozaj výnimočný vzťah. Každý z nás má skúsenosti aj s inými hereckými partnermi, ale možno je to práve tým, že sme si blízki a že si rozumieme a že sa máme naozaj úprimne radi. Takže a že nám to spolu ladí prosto. Martina Štefánková, televízia.